Prečo predávať nehnuteľnosť cez realitku a prečo práve exkluzívne? Predaj domu či bytu je často silne osobná vec. Nejde len o tehly steny. Ide o spomienky, nové začiatky a dôležité životné rozhodnutia. A práve preto si zaslúži profesionálny a ľudský prístup. Keď mi klienti zveria predaj svojej nehnuteľnosti cez exkluzívnu spoluprácu, viem, že mi dali dôveru. A tu beriem vážne. Mám tak priestor venovať sa naplno iba ich nehnuteľnosti, vytvoriť premyslenú stratégiu, zabezpečiť to prezentáciu, cieliť inzerciu a vybrať len relevantných záujemcov. Kupujúci tiež vnímajú ponuku serióznejšie. Nevidia ju roztrúsenú po internete s rôznymi cenami, ale jasne a profesionálne odprezentovanú. A čo je najdôležitejšie, celý proces je bezpečný, pod kontrolou a bez stresu pre majiteľa. Exkluzivita nie je obmedzenie, je to záväzok z mojej strany urobiť všetko preto, aby bol predaj úspešný a klient spokojný. Ak práve rozmýšľate nad predajom svojej nehnuteľnosti, rada sa s vami stretnem osobne a vysvetlím, ako to celé prebieha. Kontakt na mňa nájdete na mojej webovej stránke www.jakubasekovareality.sk. Teším sa na vás.